Prečo na mňa ukazuje? Mama! Však ja to robím, toto je čálky. Konec? Dobrý deň. Tak. Dámy a páni, ja dám ďalšie videá. Dneska je tu so mnou pán Pizzaman. Teda a.k.a. Kto si povedal? Však sa pozri na svoje tričko, máš tam pizzu. Ty... No ja pracujem. On pracuje v tomto, v Domine. U Domina. Ja, jasné, kamo, Domina tam pizza. pracujem. Ľudia, my vás vítame v dnešnom videu, no a čo budeme v dnešnom videu robkať? Dneska hráme Fateless znova. Pokračovanie. 2, presne. Viete, kde sme skončili však? Ja si to pamätám. A ja. V tom kostole však. Takže my tam teraz s Davidom pekne zajdeme a uvidíme sa tam. Takže ľudia, my sa už nachádzame, nie? Akt 3. It's fine, good to meet you, hero. Takže mám nejaký otec héra a ideme toho démona zničiť. Všetci traja. No. Trojku. Dobre, to poď, pane. Ideme. 3. No. Ty kokos, no bomba, kapeš toto, no No takže ľudia, my sa nachádzame v kostole, nepaťu? Počkaj, talk. Father. Dobre, počkaj. Počkaj. Počkaj, mne to svieti, dačo. Dačo som spravil, tako, umývadlo som naplnil. Všade už je? Hej. Komu, čo sa deje? Dobre, toľko, počkaj. Som nevidel. Kamo? Či to je to isté, ne? Aha, hej. Počkaj, ešte schody tu sú, idem sa vrať. Ja možno hore nie. Amo, hore sú tiež. Myslíš, že tu je full damage? Nie. Jasné, full damage, kamo. Myslíš, že to je full damage? Ja čo už padám. No, dáme parkour. Čo je to ten macko v strede? Neviem. To bola jeho hračka asi. Kam vieme ísť aj dole? Kde? Čo za basement si našiel? Neviem, ale dvere sú zavreté. Billy T. Advoco. Comfort so we can deliver you from darkness. A teraz príde, nie? Že som doma. Dobrý deň. Dobrý deň. Už sa dá čo deje, kámo, pozri. David. No? Čo deje? Hej, ale je tu, že yellowky. Kde? Našiel som. Aha, ale nechod dole. Nie. Ľudia. Toto sú také divné veci troška, ale... Kamo? Paťo? Však to bol tento, Skinwalker. Nie, kamo, zase Billy, Billy, kamo. Kamo. Paťo, zničme ho, hej? Poďme ho zničiť, kamo. Ideme na to. Nedá sa. Poď dozadu radšej. Ale pekná hudba ide, ne? Prečo na mňa ukazuje? Mama! Aj na mňa. Čo za gule? Mamo? Strieľa Marak. Nie! Paťo, ma skoro trafil. A to proste musíme prežiť. Nehovor. To proste sa uhýbaj. A čo robím ako?
Nie. Nebuďme pri sebe, Paťo. Nie. Na teba strieľa, yes. Nie. Mi to troška obralo. Ne. Mi to troška obralo. Ľudia, mám za polkou. Ty? Ja som išiel hore. A čo, podarilo sa ti ísť hore? Ja sa schovávam hore. Už nestrieľaj po mne, David. Pozor. Kamo? Chod dole, David, nemôžeme byť dvaja pri sebe. Dobre, idem dole. Paťo, nie! Ne. Kámo, my tu zdechneme. Kamo, ľudia, prečo to toľko trvá? Neviem. Už, kamo, prestal. Konec. Yes, kámo. Teraz bude na nás utočiť, ne? Jop. No, kámo, no, tak bolo to dlhý útok, kámo, ten možno aj 3 minúty trval. Rýchlo, klikaj. Tebe to bere životy? Nie. On ide hore? On ide sa strieľať. Nie. Nie? Hej. Hlavne ide strieľať. Takže we will meet again. Čo je s tou podlahou? Radšej nestojím na nej. Nie. Nie, zas do Kámo, zastrieľal ľudia. Ľudia, kámo. Nie. To rýchlo musíme pušnúť. Ja neviem, musíme toto opraviť. Kámo, on sa bláznil, kámo. To čo je? On sa bláznil. A jemu šiblo. Kokos. Jemu šiblo, kámo. Jemu šiblo. Nie. Ľudia, jemu šiblo. Dobre. Ja som opravil jedno. Ty? Ja už dve. Nie. Ne. Ja tu zdochnem. Taká ruka. To čo je? Kde? Išla po mne ruka dáka. Nie. A? Nie. Kam ja tu zdechnem? Nie, ja fakt zdechnem. David, nemôžem byť pri sebe. Paťo, rýchlo to oprav. Ale ja nemám životy. Na mňa teraz strieľa, takže rýchle. Môž na mňa. Skávam, to je všetko? Nie. Nie. Ja mám, že minimum životov. A ja? Nie. Ty. Ale ja mám, že ešte menej. Ľudia, to je nereálne. Ľudia, to je nereálne vyhrať. Nie, Paťo, pozor! Keď toto klačneme, tak no, sme... nemyslím si. Rýchlo zastav ho. Však ja to robím, toto je... Čálky! Si dechol? Hej. David, musíš. Yes, mám to. Všetko? Jakže to je všetko? Ja možno ešte poslednú dáva. Aha, hej, skončil. To je koniec? Vyzerá, že hej. Koniec. Ľudia? To je koniec? Dobrý deň. Takú má, daj akú divnú tvár. Hej, celkom sa bojím. Ja Tretí útok. Nie, kamo. On ide zás. Kamo, on je posadnutý. No však hej, pozor. A prečo je posadnutý? Ja Kámo, nie. Keď zaspoje hore, ja som skončil, kámo. Nie. Počkaj. Mám ho. Nemám ho. Mám ho. Jej, mám ho. Mám ho. Jej. O. Ľudia. Máme tu troška Počkaj, to čo je? On sa zamkol. OK. Týbek zdechol.
A teď co? Teď co? Ty si ho zabil. Daj, ty si vrah. A teraz čo? Kámo, mám to ešte, že... Počkej, to je jeloký. Čo je? To je aniel. Hej? Je svätý. Dobre, čiže. Prečo krucifixuješ? Aha, thank you. Billy sa mi poďakoval, no. Ľudia. Tu je, že ďalšie dvere, počkaj. Takže on pokračuje. Viete si vám zhora zbraň, ľudia? Ľudia. Au. My sme celý čas mali zbraň. Aha, vlastne hej. Ty... My celý čas mali zbraň. It only has one bullet. A my sme s crucifixom. Počkaj. To koniec, ľudia? No. Ending. Good ending. Yes, kámo. Yes, kámo, to vyhrali. Počkej. To desí. Neviem, kámo. No, ja som to vyhral, Paťo to neviem. Počkaj. Buď ticho, dobre. Dobrý deň, pane. A opášte sa mi ináč úplne. No. Thanks for playing. Kámo, dajte like na toto video, presne tak, kámo, dajte tu like, odber, dúfam, že sa vám toto video páčilo, part 2, bol troška kratší. Taký dosť krátky, no. Nevadí, stáva sa. Sme to mohli dokončiť aj. Sme to mohli dokončiť, sme nevedeli, či to bude ešte pokračovať. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho videa, Takže čaute ľudia.